Vo veternom počasí hostil doraz Močenku v nedeľu 3. októbra priebežne posledný celok súťaže Chrenovú. Úvod stretnutia bol opatrný. Prvú vážnejšiu príležitosť si na konto pripísali domáci, no Matušica v 10. minúte nameril vedľa. Najďalšia šanca zápasu patrila domácim. Po centri Sorada hlavičkoval Sabonat. V 20. minúte dostali hostia možnosť nepriamého kopu znútra 16-ky. Greguš však trafil iba Vencela. Tabuľkové postavenie mužstiev na ihrisku nebolo viditeľné. Hralo sa väčšinou medzi 16-kami. Domáci v záverečnej 5-minútovke prvej časti dvakrát trafili do konštrukcie brány. Najskôr Sorad v 39. opečiatkoval tyč a v 42. skončila hlavička toho istého hráča na brvne. Prvý polčas sa skončil bez gólov. Po zmene strán boli aktivnejší opäť domáci. V 49. minúte otvoril skóre zápasu Matušica a Močenok sa ujal vedenia. To po Kolárovom rohu v 54. minúte zvýšil hlavou Lámy. O niečo neskôr sa k zakončeniu dostali aj hostia. S pokusom Lávka si poradil Peter. Po ruke v 16. Chrenovej a premenenom pokutovom kope Mikuša viedol Močenok od 69. minúty už 3-0. V ďalšom priebehu si viac príležitostí vytvorili domáci, ktorí ale nemierili presne, alebo sa vyznamenal Paulík v bránke Chrenovej. Dorazť Močenku nakoniec porazil Slovan Chrenovú 3-0. Chlapci, naši ročník 2006, prevažne máme tam 2005, sa snažili, ale ten vek ešte nedovolí, aby sme boli viac otravní, alebo respektíve lepšie ten zápas, čo sa týka bodov, mohli zvládnuť. Do polčasu sa to ešte darilo, ale potom sme dostali druhý polčas rýchly gól a to už potom tých chlapcov ešte viac demotivovalo a potom už vlastne domáci Močenok zvládol tú situáciu a odnesol si z tohto zápasu všetky 3 body. No super, Chrenová tabulke poslední, tak sme čakali, že budú troška slabší, čo sa aj prejavilo aj v šatni, že ich chalani podcenili. Prvý polčas nedôrazný, slabúčko, reagovali na loptu, ale druhý polčas sa striedanie troška aj oživilo tú hru, tak sa to konečne potom rozbehlo a mohli sme dať aj viac, myslím, kopu šanci. Ale čo už, no tak napravíme to na tréningoch a ideme ďalej. V 10. kole sa Močenok predstavil na ihrisku priebežného lídra súťaže dorastu Mojmiroviec. Po výsledku 2-1 si Mojmirovce udržali neporaziteľnosť.